No a posledná z tých 4 zásadných vecí je rozmiestniť a skombinovať tie farby na postave tak, aby tej vašej postave pomáhali. Hej? Pretože tak, ako som hovorila o tých fyzikálnych vlastnostiach farieb, niektoré farby majú schopnosť skôr zväčšovať plochy, na ktorých sa nachádzajú, a niektoré zase skôr zmenšovať. A to znamená, že vďaka tomu, že tie, ktoré zväčšujú, vlastne aj priťahujú viac pozornosti. Čiže vy, ak rozumiete tomu, ktoré farby sú tie zväčšujúce, zmenšujúce, tak môžete vedome na tej svojej postave priťahovať niekam pozornosti viac a niekam zase menej. A pokiaľ viete, že mám na tej postave niečo, čo nechcem až tak ukazovať, alebo je to objemnejšie, tak samozrejme viete s tým potom veľmi vedome, veľmi racionálne pracovať, tak, aby ste v podstate donútili ľudí pozerať práve tam, kam chcete vy a nie kam chcú oni. Hej. Tým, že vlastne urobíte nudu na niektorých častiach tela, ktoré nechcete veľmi zvýrazňovať, tak budú pozerať na tie iné, ktoré zvýraznite, a vlastne vy vedome ťaháte doslova pohľad tých ľudí presne tam, kam chcete vy. A mne v tom príde ohromná sila. Hej. Ja keď som vlastne toto pochopila, tento koncept, tak mne sa to zdalo ako úžasná sila toho, čo ja všetko dokážem práve tými farbami, so svojou postavou, so svojím pôsobením na iných, hej, s tým, ako vyzerám, ako pôsobím, akú energiu vyžarujem, čo ja všetko môžem vedome ovplyvňovať. A je skvelé to vedieť, je skvelé to naozaj vedome využiť, pretože pokiaľ to nevyužívate, tak väčšinou je to len taká akože je to vec náhody, že či to funguje, alebo to nefunguje. Pokiaľ nemáte samozrejme preto taký ten prírodzený cit.